Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš a jeho učeníci prišli znova do Jeruzalema. Ako chodil po chráme, pristúpili k nemu veľkňazi, zákonníci a starší a pýtali sa ho: akou mocou toto robíš? Alebo kto ti dal túto moc, aby si to robil? Ježiš im povedal: a ja sa vás na niečo spýtam. Odpovedzte mi, potom vám poviem, akou mocou toto robím. Janov krst bol z neba či od ľudí? Odpovedzte mi. Oni rozmýšľali a hovorili si: ak povieme z neba, povie, prečo ste mu teda neuverili? Ale ak povieme od ľudí, to sa báli ľudu, lebo všetci pokladali Jana za ozajstného proroka. Odpovedali teda Ježišovi: nevieme. A Ježiš im odvetil: ani ja vám nepoviem, akou mocou toto robím. Počuli sme slovo Pánovo. Chváľte Krista. Neviem, nie je len to, že keď naozaj niečo nevieme, ale vidíte, dnešné evanjelium nám ukazuje, že keď niekto nám povie neviem, je to aj niekedy preto, že nechce povedať, nechce sa akoby vyjadriť. Čiže niekedy, keď chýba ten raport, akoby sa to tak povie, že vzťah, tak tedy vlastne nám nepovie ten človek svoj postoj, svoj názor, lebo by sa musel nejakým spôsobom s tým identifikovať, nejako sa vyjadriť. Musel by ísť kožou na trh, akoby ukázať možno niečo zo svojho vnútra. To zo svojho vnútra ukázali, aj keď ich to stalo život, Karol Vanga a spoločníci, mučeníci, ktorí v Ugande položili život za Krista. Bolo ich okolo 22, dokonca ich bolo viacej, ale 22 bolo potom teda svetorečených ako mučeníkov, ktorých zabil vlastne vládca, ktorý presadzoval aj kaďaké nemorálne veci a chcel ich nútiť na nemorálne veci. A vlastne v krajine vtedy sa šírilo aj kresťanstvo, teda aj ako katolíci, aj protestanti. A skôr huckali aj kráľa proti katolíkom. Takže to je jedna vec. Ohľadom toho nevedieť znamená naozaj aj niekedy, že sa schovať akoby za to. To urobili zákonníci. Schovali sa za to, že povedali nevieme, aby nemuseli sa akoby prikloniť na nejakú stranu a tým skôr ísť na trh a tým vlastne vyjadriť sa, a Kristus by mohol s nimi nadviazať vzťah. Ale vlastne cez toto sa akoby nemal čoho chytiť. Ešte keby sa aj hnevali, keby aj čokoľvek iné spravili, tak by mohol Ježiš s nimi nadviazať vzťah. Ale takto vlastne ako keby sa vyšmykli ako taký úhor z jeho rúk. Jan 23., ktorý má tiež dneska spomienku, viete, že každý deň vlastne není len tých svätých, ktorí sú napísaní takto v kalendári liturgickom, ale ich je o mnoho viacej. Keď sme pozerali v talianskom kalendári, tak tam je napísané na dnešný deň o ešte o mnoho viacej. Takže Jan 23., ktorý je, sa dá povedať, tiež svätým minulého storočia, ugandskí mučeníci boli ten koncom 18. storočia, žili a Jan 23. vlastne 1962 tak nejako zomrel a vlastne zvolal druhý vatikánsky koncil, že vlastne akoby viedol cirkev práve tej múdrosti, o ktorú prosil aj kráľ Šalamún v tom prvom čítaní, práve to vedieť. Vedieť, ako sa neotvoriť svetu v zmysle, že prispôsobiť sa svetu, ale vedieť to, ako sa približiť ľuďom, ako sa naozaj približiť im práve aj cez liturgiu. Druhý vatikánsky koncil doteraz v niektorých tých prúdoch není pochopený a stále sa ešte vracia do toho, čo bol vlastne tridentský koncil, čo bol ešte vlastne 16. storočie. Čiže Jan 23. ako svätý, ktorý naozaj mal veľké srdce, mal pastoračnú múdrosť. To znamená, naozaj hľadal to ako nie
vravím, evanjelium prispôsobovať, ale ako naozaj ako Ježiš Kristus, ktorý sa stal nám podobný vo všetkom okrem hriechu, tak vlastne takto, aby cirkev, ktorej cestou je človek, tak naozaj v tej múdrosti, aby naozaj išla s kožou na trh, aby nebola, ako to nazýva aj svätý otec František, že chcem radšej cirkev takú zranenú ako chorú. Chora je, ktorá sa uzatvára do seba, do svoj akoby ulity v strachu, aby naozaj niečo nepošpinilo. Ale ranená je tá, ktorá ide vonku, aj sa možno si ublíži tým, že ide vonku, že ide z kožou na trh, že môžu ublížiť, vlastne sa stáva zraniteľnou, krehkou, ale ide na tie periféria, ide tým ľuďom, ktorí sú naozaj, že potrebujú a možno pri tom sa aj zamaže, zašpiní, napáchne akoby všetkým možným, ale napriek tomu je to tá, ktorá je živá, ktorá ide z kožou na trh, ktorá sa neuzatvára ako farizei alebo zákonníci. Takže toto je to, tá múdrosť, ktorú potrebujeme my prosiť. Ako celá cirkev nás tom vedie, ako nás tom vedie Ježiš Kristus, aby sme sa nebali ísť kožou na trh. Aby sme sa nebali stať byť zraniteľní, krehkí, ale aby sme jednoducho vydávali to svedectvo o Kristovi, ako tom, ktorý sa naozaj stal pre nás krehkým a zraniteľným a nakoniec svojou smrťou a svojím zmŕtvychvstaním zvíťazil. Tak nech je to aj našou cestou. Amen.